Liang Zifu sa narodil v meste Nanchang v Číne a bol 7. dieťaťom v rodine chudobného obuvníka. Keď mal 20 rokov, stretol krásnu mladú ženu menom Li z chudobnej rodiny a čoskoro sa do seba zamilovali. Pár sníval o luxusnej svadbe a vlastnom bývaní, no vzhľadom na finančnú situáciu oboch rodín to nebolo jednoduché. Boli unavení sťahovaním sa z malých chatrčí do prenajatých domov a späť, tak sa rozhodli nájsť si vlastné miesto. Keď všetky optimistické plány rodiny do budúcnosti niekoľkokrát stroskotali a manželia sa zmierili s tým, že nikdy nebudú mať dosť peňazí na stavbu domu, rozhodli sa vymyslieť originálny spôsob, ako zabezpečiť šťastný rodinný život. Jedného dňa si so sebou vzali len nejaké jedlo a pár nástrojov a odišli ďaleko do hôr. Odvtedy ich nikto nevidel. Ich cesta cez kopce sa začala v roku 1962 a jediným cieľom páru bolo nájsť veľkú jaskyňu. Usadiť sa v horách bez jedla a vybavenia rozhodne nebola ľahká úloha a manželia čelili mnohým ťažkostiam. Hlavnou výhodou ich rozhodnutia však bolo, že manželia budú mať svoj vlastný domov vytvorený prírodou a tak si manželia vybrali obrovskú jaskyňu. V tej ťažkej dobe mu všetko, čo sa muž naučil ako chlapec, pomohlo pri zariadovaní ich domu. Muž si rýchlo uvedomil, že vodu môže získať postavením malého kanála na zber dažďovej vody a potravu môžu získať umiestnením pasci pre vtáky a zvieratá. Tiež vedel, že zo suchého dreva a sena bude celkom dobrá posteľ. A takto začala mladá rodina bývať v horskej jaskyni, ale to bol len začiatok. O nejaký čas neskôr hlava rodiny navštívila najbližšiu dedinu, ktorá bola vzdialená 2 dní pešo a vymenila kožu za súpravu príborov a tanierov a pár kurčiat. Odvtedy chodil do dediny každý druhý mesiac a teraz pocestujeme o 54 rokov do budúcnosti, kedy sa v roku 2016 svet náhodou dozvedel o tomto úžasnom páre. Píšuc príbeh o cestovaní divokou prírodou Číny, novinár zrazu videl podozrivý dym asi 500 metrov od neho. Odvážil sa vstúpiť do srdca tajomnej jaskyne v horách a spolu s jeho kameramanom uvideli oheň, na ktorom sa pripravovalo jedlo. A potom zbadali Lianga, ktorý krmil dobytok bez toho, aby si niekoho všimol. Keď Liang konečne uvidel nečakaného hostia, bol veľmi prekvapený, ale našťastie mu nevadilo vyrozprávať svoj príbeh, ktorý neskôr ohromil milióny ľudí. Po tom, čo si pár zorganizoval svoj život na novom mieste, sa ukázalo, že je to vlastne veľmi pohodlné. Liang a Li mali vlastnú farmu s prístrežkom a výbehmi. Mali pár prasiat, desiatky sliepok, 4 psov a vlastnú záhradku na pestovanie zeleniny a ovocia. Čo však novinárov najviac prekvapilo, bolo spálňa, kuchyňa a obrovská obývačka, ktorá mala moderný televízor, rádio a všetok nábytok potrebný pre pohodlný život a dokonca aj solárny ventilátor. A nielenže si postavili dom a šťastne v ňom žili, ale tam aj vychovali svoje 4 deti a naučili ich všetko. Deti najskôr vymieniali mäso, vajcia a kožu za oblečenie, múku a hygienické výrobky, ale za pár rokov sa v 6-člennej rodine nahromadilo veľa vecí, ktoré bežne vidíme v našich vlastných domovoch. Liang a Li priznali, že sa vo svojej jaskyni cítia viac než pohodlne. Vzduch je tam cez leto príjemne chladný a zimy sú pre nich dostatočne teplé. Teraz má Liang 81 rokov a Li 78 a stále žijú v jaskyni, starajú sa o svoju farmu a neplánujú nič meniť. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.